Na Zemplínskej Šírave vypredali všetky ubytovacie kapacity. Každý, kto mohol, tam jednoducho chcel byť. A vlastne sa tam ani nespalo. Rozpútala sa totiž obrovská tanečná party. Vraj podobná tým, za ktorými ľudia vo veľkom cestujú na Ibizu. Energiou nabitú noc prežil spolu s najlepšími slovenskými DJmi aj náš reportér Peter Sabo. Zemplínska Šírava sa rozhodla konkurovať španielskej Ibize. Na megaparty sa tu zabávali tisíce ľudí. Ľudia sa zabávali na 3 stageoch, cítili sa ako pri slovenskom mori, veď pod nohami mali až 200 tón piesku. Chceli by sme prelomiť rekord spred 2 rokov, kedy nám vyšlo počasie a to je nejakých 6,5 až 7 tisíc ľudí. Babenky, super, super! Šírava už pred podujatím hlásila vypredané všetky ubytovacie kapacity. Ľudia sem prišli z celej Európy z neuveriteľného dôvodu. Prišlo toľko ľudí na slovenských DJov, že tu nie sú zahraniční DJi, ale je tu tá slovenská špička. Všetci spoločne, tleskaj,